Iné to je človek, ktorý nemá pevný názor na veci, je to veľmi taká volatilná. Taká? Volatilná. Nepoznám ten výraz. Jo, dneska ti povedať tak zretelné. Jaj? Som len tak peknejšie povedal. Áno, to môj otec tomu hovorí, že ští večer na jednu stranu a ráno na druhú stranu. Áno. A konkrétne príklad ti dám, keď sme robili to zvýšenie DPH, kadráci tlačili na zvýšenie, ja som si ju, a ona povedala, že dobre, potom som si ju zobral von, vysvetlil dôvody, takže dobre, že nie je zvýšenie, potom sme sa vrátili, potom, že bude zvýšenie. Behom jedného dňa zmenila 5x názor. Teda prvý názor bola, že zvýšiť, nezvýšiť, zvýšiť. Ešte raz sa mi podarilo ju otočiť, nezvýšiť. A potom sme sa vrátili zase do KDH. A ona krásne bolo vidieť, jak tu, tak. Obligátna otázka. Ako vždy. Ešte ťa to baví? Počujem stále viac. Minulé naposledy, keď som ma to pýtal, tak bol tak, že no okej, že co to je, teraz mám úplne radosť. No nechápem, prečo sa všetci tak hrozne musia za všetko plašiť. Všetko čo? Plašiť? Plašiť, áno. Dobrý príklad s tým pivom. Tak ukázalo sa, že to neprejde. Teda zistilo sa, že to neprejde, ale čo hneď okamžite koaličná rada. Prečo okamžite koaličná rada? Ja som tu taký rozhovor celkom otvorený a mimoriadne otvorený. A už prestala si zbierať body za nás. Momentálne má, myslím si, že skôr kolegov z SPD z Mostu na toto vyhliadnutých, ale dala Mihalovi pokoj. Aj nejaký, som si vydupal nejaký rešpekt. Čiže s tým, takto, ale nikdy mi nevedela tak, že by som teraz išiel aktívne niečo podnikať, ale je pravda, bol som oslovený pár mesiacov dozadu. Pár mesiacov, povedzme 2. Že teda, čo by som povedal na takú alternatívu. Hovorím, že no, keď pán bol Mikloš, myslím si, že lepšie by sa vládlo. Ale teda či taká nová vláda bude musieť dostať podporu, teda či by dostala podporu od SAS, samozrejme. Poviem ti ešte jednu príhodu, ten Zvidina ma fakt už nebude mať rád. Bola tá koaličná rada názor pozvaná po voľbe generálneho prokurátora. Tlačil tam na mňa, veľmi na mňa tlačil Zurinda, aby sme okamžite opakovali voľbu. Po štvrtok na obed sme robili prvé kolo a druhé kolo tej voľby a po ohľadu. Šesť ľudí vás zradilo. Áno, a tak čo? No, už čakaj, že medzi poslancami všetci do jedného budú nejaké ťažké charaktery. No len Charaktery? Aké možno číslo odkážeš? teraz je otázka, že prečo zradili? Tak hovorí sa, že za peniaze. 300 000 eur. Taká suma chodila po parlamente včera. Za hlas? A vieš čo ma, ešte sa vrátim k tomu tvojmu poslancovi, raz ti poviem do toho. Alebo nech ti to ty dostávaš informácie zo Sisky. Ja sa mi to rovno ešte dobrý koľko vedu. Práve mi, že dostal poľbu. A do piči, tako, čo s tým urobil, ako mal s tým niečo urobiť. Ne? Dostal poľbu. Lenže on o tej ponuke chvíľu aj diskutoval. To bol ten druhý. No, Ďuro povedal, že dá Boh. Ja nevieš, že bol ten druhý. To je ma skôr zaujímavé. Ale teda takto, on sa vraj vyjadril, že to je niekto, kto je vľavo alebo vpravo. Čiže vedľa neho niekto. To je dobré. Neviem, ale že tomu tú ponuku dal? To je zaujímavé. Niekto z KDH? To je možné.
Že on ti to teda povedal, hej? Že... Povedal mi, že došli za ním, oslovili ho a teda, že samozrejme odmietal. Presne si povedal, 300 000. Ale vraj váha vás.